Príjemné dobré ráno vám želá Trimbroker, vítame vás s novým týždňom 21.10.2013. No a poďme sa pozrieť na dôležité udalosti na finančnom trhu. To, čo je zásadné, je to, že momentálne, ako vidíme na grafe, ináč máme nejaký technický problém na Saxo Tradery, takže nie je to iba u nás, je to pravdepodobne u všetkých. Verím, že to rýchlo dajú do poriadku. Takže to, čo vidíme na grafe, je, že za posledné dva dni sme videli konsolidáciu strát amerického dolára či voči euru, britskej libre, austrálskému doláru a tak ďalej. A zároveň sme videli nové maxima na akciách, na amerických akciách výraznejšie, na nemeckých alebo európskych menej výrazné. V každom prípade však ten trend je momentálne rastový a zdá sa, že rastový bude aj naďalej. Poďme teda na prezentáciu, kde si povieme tie veci, ktoré sú podľa mňa dôležité. Len jednoduchý graf, aby sme videli, o čo vlastne ide pri QE a QE taperingu. Takže pri kvantitatívnom uvoľňovaní Fed nakupuje dlhopisy, čím vlastne znižuje úrokové sadzby. Nižšie úrokové sadzby spôsobujú to, že ľudia sa prefinancujú na svojich hypotékach na nižšie úrovne, menej platia, viac peňazí ide tým pádom do hypoték, no a tým pádom, keď sa rozprúdi hypotekárny trh, rozprúdi sa trh nehnuteľnosti, tak sa zosilní ekonomika, čo v podstate potom, keď už je, alebo malo by byť situácia dobrá, ako povedal Bernanke, keď budeme vidieť silnú ekonomiku, rast zamestnanosti, tak možno sa proces opačný, proces taperingu, kde vlastne tapering, to znamená znižovanie objemu QE, bude spôsobovať rast úrokových sadzieb, to bude spôsobovať problémy na hypotekárnom trhu, slabšiu ekonomiku. No a opäť sa možno dostaneme tam, kde sme sa chceli dostať, teda nechceli dostať, samozrejme. No a to je to, že Fed bude musieť balancovať opäť svoju bilanciu tak, možno k väčším nákupom. No a to je ten veľký problém, pretože momentálne sa ten konsenzus posúva o tom, že nebude QE tapering v októbri, teda určite nie. V decembri tiež tá pravdepodobnosť nie je už nejaká veľká. Zdá sa, že momentálny konsenzus je, že tapering príde až v marci 2014. Takže marec 2014 je to obdobie, kedy pravdepodobne Jelenová, pokiaľ samozrejme všetko povie dobre, by mohla stiahnuť, aspoň to si myslia veľkí manažeri, by mohla stiahnuť alebo začať stiahovať stimuly. No a dovtedy máme koľko? Dovtedy máme 4,5 viac 5 mesiacov, čo znamená to, že môžeme vidieť 5 mesiacov ďalšieho nalievania peňazí, 5 mesiacov krát 80 miliard, to je 5x8, máme tu nejakých 400 miliard amerických dolárov, ktoré prídu na trh a kam pôjdu tie americké doláre? No pôjdu jednoznačne do akcií, budú tieto doláre spôsobovať, nové doláre spôsobovať doláre slabším, no a tým pádom vidíme ďalšie oslabovanie dolára, takže ak trh je správny v tomto svojom odhade, tak potom je jednoznačné, že niekoľko ďalších mesiacov môžeme uvidieť ďalší veľký rast akcií, ďalšie oslabovanie amerického dolára. Práve preto, keď sa pozrieme na trh ešte raz, tak to, čo vnímame teraz možno ako veľký rast eurodolára, vôbec nemusí byť veľký rast eurodolára, ani veľký rast libry, ani veľký rast austrálskeho dolára, ani veľký rast akcií. Jednoducho to, čo momentálne vidíme, môže byť len začiatok ďalšieho väčšieho trendu, pretože dôvody na to určite sú. No takže toľko o tom, ako vyzerá tapering, netapering. Tu máme ďalšiu dôležitú vec a to je to, ako vyzerá akciový index S&P 500 vzhľadom k volatilite. Ja vám ukážem volatilitu, toto je volatilita VIX, ktorá meria to, ako veľmi sa investori boja toho, čo sa deje momentálne na akciovom trhu. Vidíme, že v roku 2008 to bolo veľké Lehman Brothers volatilita VIX dosiahla úroveň 80. Odtedy to samozrejme kleslo a dvakrát to išlo hore. Aj prv v roku 2010 pri problému v Grécku. Potom 2011 to boli problémy v Amerike a toto bol ten dlhový strop v roku 2011. No a tu vidíme teda, že dlhový strop akurát zvýšil VIX na úroveň 20. A to je všetko a teraz sa VIX opäť prepadol. Takže VIX smeruje k najnižším úrovniam za posledný rok, ešte tam nie sme, ale čoskoro tam byť môžeme. No a ukazuje to to, že jednoducho investori pri tom, ako sa tlačia peniaze, nemajú pocit, že môže byť nejaký problém, nehedžujú sa voči možnosti poklesu akcií, jednoducho berú to tak, že akcie majú ďalší veľký priestor narast. No a ja sa vrátim k tomuto grafu, kde vlastne vidíme to, že
tá možnosť, kedy vlastne môžu akcie trošku viac poklesnúť, alebo kedy by mohli dosiahnuť aspoň lokálny vrchol, je to, keď si dáme do pomeru VIX a dáme si do pomeru trojmesačný VIX. To znamená okamžitý a trojmesačný, kde vlastne vidíme, že pokiaľ ten pomer nad 1,20, tak môže prísť k nejakým väčším vrcholom, ale ináč tie vrcholy asi nemusia byť teda dosiahnuté, tým pádom je otvorený ďalší priestor pre ďalší rast akcií. Takže volatilita momentálne nenaznačuje to, že by akcie mali klesať, naopak naznačuje to, že môžeme vidieť ďalší test nových minim na VIX-e, nových maxim možno na VXV lomeno VIX-e a samozrejme ďalší rast akcií. Takže opäť, ak to bude marec 2014, priestor je otvorený na ďalší veľký rast. No a práve preto americké akcie celé všetky v zelenom, no a jedine červené to je samozrejme healthcare, práve kvôli Obamacare, ale to nie je podstatné, poďme ďalej. Hovoríme síce, že americké akcie môžu rásť do marca 2014, možno samozrejme skôr, však uvidíme, čo povie Yellenová, uvidíme, čo povie FOMC teraz v októbri a čo povie v decembri. V každom prípade tento človek, ktorý dostal teraz Nobelovú cenu, pokiaľ ste sledovali, Nobelová cena za ekonómiu išla trom ekonómom a jeden najznámejší z týchto ekonómov je práve Robert Shiller, ktorý dostal Nobelovú cenu. No a ten hneď minulý týždeň povedal to, že americké akciové trhy sú nadhodnotené o 30%. Takže trhy sú vyššie o 30%, ako by mali byť. Podľa neho by sme mali vidieť niekde S&P na úrovni 1200. Vieme, že momentálne je to 1700. No ale to nebráni tomu, aby sme do konca roka nemuseli vidieť 1800, možno úrovne vyššie. Takže dobre vieme, čo robí kvantitatívne uvoľňovanie. Takže len ukážka toho, že vôbec nie sme nejak extrémne bíči dlhodobo na akcie. Viem, že to je bublina, ale pokiaľ tu bude QE, tak akcie môžu aj naďalej rásť. No a poďme na zvyšok sveta. Tu máme Japonsko. Dnes sme videli ďalšie veľmi negatívne číslo z japonskej ekonomiky. Bolo to obchodná bilancia. Tá dosiahla najnižšiu, myslím, že rekordnú hodnotu. Jednoducho ukazuje to, že AB ekonomika vôbec nepracuje tak, ako by mala. Samozrejme sú nejaké náznaky, akože rastie inflácia a tak ďalej, ale ona nerastie korová inflácia, rastie inflácia cien, pretože Japonsko musí dovážať všetky svoje palivá z zahraničia, tým pádom výrazne rastú ceny energii. No a to je veľmi negatívna vec, čo môže síce byť pozitívne pre ekonomov, ktorí sa tu pozerajú z nadhľadu a pozerajú sa na rast celkovej cenovej hladiny, ale pokiaľ to neprejaví do cien hlavných, to znamená korových, tak len sotva to bude mať pozitívny efekt. A tu vidíme, že ani slabý jen nepomáha exportu, tak ako by si mnohí želali. Takže to len ukážka ďalšieho toho, že síce reakcia nebola nejaká veľká na japonskom jene, naopak index Nikkei zrástol, myslím, že celkom slušne, japonský jen mierne oslabil, čo je pozitívne samozrejme práve kvôli tomu rastu japonských akcií, avšak len to potvrdzuje to, že tá veľká katastrofa vrie práve v Japonsku a neskončí to podľa môjho názoru v žiadnom prípade dobre. Treba to byť pripravený. Zatiaľ sa zdá, že to je v poriadku, aj keď samozrejme Fukushima v poriadku nie je a nie je v poriadku ani japonská demografia, len tak pre zaujímavosť dnes som čítal to, že až asi 40% žien v Japonsku medzi 16 a 34 rokmi nemajú záujem o sex. Absolútne ich to nezaujíma, rovnako sa na to muži, majú svoje portály, svoje technologické hráčky, ktoré ich zaujímajú viac ako plodiť deti, až 90% žien sa nechce vydávať. Takže to je vec, ktorá ukazuje to, že Japonsko určite smeruje do veľkej priepasti, otázka aj kedy to príde. A to sú náznaky toho, že možno skôr, ako by sme si mysleli. Ale poďme ešte na Forex, kde vlastne vidíme to, že momentálne volatilita, toto je index volatility G7 je od JP Morgan, kde vlastne vidíme, že tá prudko klesá. Takže napriek tomu, že dolar momentálne oslabuje, volatilita nie je až taká vysoká, ako by sme si mohli myslieť, pretože hovoríme síce, že eurodolár môže byť do konca roka 1,40, ale možno aj skôr samozrejme, avšak volatilita nie je až taká vysoká, naopak klesá, kde vlastne obchodníci postupne nabiehajú opäť na ten veľký model carry trades, to znamená, že s tým, ako je dolar slabý a môže byť slabý, tak presúvajú svoje aktíva.
a špekulatívne pozície do iných mien. No a tým pádom vidíme aj mierne slabšiu volatilitu, kedy trend je podľa nich viac menej jednoznačný. No a práve preto opäť zdôrazním to, že tie trendy, ktoré momentálne vidíme na americkom doláre alebo na ostatných menách, nemusia byť nejaké iba krátkodobé. Môžeme vidieť korekciu na eurodolári aj na ostatných menách, ale skôr podľa toho, čo si mnohí myslia, je to len začiatok väčšieho pohybu. Predsa k 1.40 nemáme až tak veľký priestor. Takže toľko asi odo mňa. Viac o Forexe povie dnes výnimočne Tomáš Plavec, no a povie nám možno aj niečo o komoditách o 11. hodine. My sa budeme spolu počuť o 11.30. Zatiaľ sa máte pekne, no a čoskoro do počutia.